Odpál petardy za jazdy autom. No dobre, dobre. Dobre, keďže sa moc bojím o svoje auto, neviem aký buzz mi to napísal, ale sa nájdem, tak potrebujem zapaliť iba Dumbum Nano, lebo si niečo nedám, bojím sa. Jo, takže môžeme to odpáliť asi tam tak kde. Tam je mačka, tak to bude sranda. Tak poďme na to, toto bude hrozné, bojím sa. Tak, toto bolo extrémne. Mission completed. Jo a áno, viem, že je 4.1.2024. Ja o tom veľmi dobre viem. Každopádne by som to nestihol vydať do 31. keďže som to 31. točil. Takže užite si toto video aj bez toho a dajte odber a like. Jo? Road to 1K subs. Plním vaše silvestrovské úlohy. Skoč do snehu. Veľmi rád by som splnil túto challenge, ale problém je ten, že nie je sneh. Verí sneh, plním som úlohu. Kravina. Objednaj si pizzu, ale hovor po nemecky. The fuck? Prečo mi to nezdvíhajú? Kamo, oni mi to proste nezdvíhajú, ja sa na to môžem vyjeb... Odpál petardu v ústach. Bum. Zarepuj alebo zlož pesničku. Yo, road to 1K subs, bude to bomba! Vinšujem vám tento nový rok, aby vám odpadol z pece bok a z kozuba hruda, aby vám zostala dievka hrubá. Behaj na hypokoš... Čo? Jo, jasne, dobre, ako chceš, idem... Aha. Tak ne. Zažij šťastný nový rok. Šťastný nový rok! Přijeď za... Ja nechápem, prečo by som mal chodiť všade, najprv na hypokošicoch a teraz proste za tebou, veď ty si niekde z Česka, ty vole, však mám hlavy. Povedz 400 krát, dajte odber Ferikovi. Všetci by mali povinne dať. To je veľká pravda, to je veľká pravda. Daj tam ten odber, ako ešte nemáš. Fuj, toto bude ťažké, ale nevadí. 400 krát dajte odber Ferikovi. Chápeš, ne? Povedz 400 krát dajte odber Freakovi. No tak som to povedal, ne? Jo, povedal. No, dobre, poďme ďalej. Vyfoť svoju fotku, potom zober raketu, nalep ju na tú raketu a odpali do vesmíru. Check. A keďže nemám tlačiareň, za čo sa veľmi ospravedlňujem, ale že sa mi nezarobili veľa peniazy na to, aby som sa mohol kúpiť, tak som sa rozhodol, tam dám inú svoju fotku, ktorú mám vo vačku. Ne? Ja tú fotku, to si položím. Myslím, že ma môžu volať Picasso dneska, pretože toto som ja. Toto je moja podoba. Myslím, že tá podoba je akože neoceniteľná a je úplne úžasná. Kto povie nie, tak z teba hejter. A môžeme ísť na to teda, takže túto vec budem musieť dať do petardy. Akurát ten problém je ten, že ja nemám žiadnu lepiacu pásku. Takže neviem, ako to spravím. Palíme to v trajektórii tejto. Tam. Dúfam, že moja matikárka bude na mňa hrdá. A dá tam môj... Krásne. Teraz je problém, ako to tam dám, jo? To bude veľmi zaujímavé, ale tak to tam asi nepôjde, nie? Jo, je to tam? Takže môj portrét pôjde oficiálne do vesmíru. To som veľmi zaujímavý, ako to dopadne. Startujeme raketoplán o... ešte nie. 3, 2, 1... Ne! Môj portrét! Môj portrét horí do tla. Toto není dobré. Môj portrét. Ne. Vymysli básničku pre rok 2024. Vinšujem vám tento nový rok, aby vám odpadol z pece bok a z kozuba hruda, aby vám zostala dievka hrubá. Sorry, ale ja som fakt nekreatívny, ja sa viem vymýšľať, takže tu je básnička. Poďme ďalej. Daj petardu do jablka a odpal to. Keďže nemám jablko, tak to odpálime v tomto. A veľmi zvedavý, aké to bude. Snáď neohluchnem, mám na to mega tresk a uvidíme, aké to bude. Či to vybuchne, vzdialiť sa. Rozumieme, kamera? Výborne. Poďme to! Následky ničivosti, detonácia bola zrejme úspešná. Kámo, to čo po tej petarde ostalo, aha. Toto bola topka, toto bola topka. Daj odber. Nespí 24 hodín. No dobre, v poriadku, to je úplne... Chod za Peťom Kuťkom. No takto, obávam sa, že ma do prezidentského palácu asi nepustia. Čo je celkom škoda, no. Porozprával by som sa s najväčšou kobrou. Som v pohode. Som na hrone. Hlavne si uži Silvestra s rodinou okolo seba, venujte sa jeden druhému bez telefónov v rukách. To je veľká pravda, brácho, to je veľká pravda. Prajem vám šťastný nový rok, 2024, veľa zdravia, to je to najhlavnejšie, šťastie, lásky a všetkého, čo si vyželáte. A
A dúfam, že sa vám v tomto roku bude taktiež na YouTube dariť. A že sa aj vám bude dariť vo všetkom, čo robíte. Šťastný nový rok. Tu nám už búchajú petardy. Šťastný nový rok. Jo, a tu máte nejaké behind the scenes z toho, ako sme to točili. Tveráme sa kilometre pre to, aby som točil bez petardami proste. Čo to robím? Daj odber. Ámo, to proste není možné. Pozeraj na to. Pomôžeš nám? Hej. Pomoc. Pomôž. Kozy. To bolo rýchlo celkom. Jo, a keďže chcem, aby sa toto video odporúčalo na YouTube, tak musím mať na 8 minút. No a keďže som skončil pri 5:45, tak toto video musím trošku natiahnuť, jo? Takže pokiaľ mi chceš pomôcť s watch timeom a pokiaľ mi chceš pomôcť v mojej ceste ku 1000 odberateľom, tak nezabudni dať odber, like, komentár a môžeš dopozerať túto 3 minútovú pasáž, kde sa bude točiť jeden obrázok. To nevadí. Ahoj a vidíme sa v ďalšie videa.